Tak, vítam vás, David Urbex, a dnes som si pre vás pripravil unboxing mystery boxu z AliExpressu. Ukážeme si, čo sa v mystery boxe nachádza, koľko to stalo, či sa to oplatilo, a sami uvidíte a utvoríte si svoj názor, či objednať takýto mystery box z AliExpressu alebo nie. A pre tých, čo nevedia, čo je to mystery box, tak je to vlastne krabica, kde sú náhodné veci. Vy zaplatíte a absolútne netušíte, čo vám príde. Je to vlastne také prekvapenie, je to také tajúplné, mysteriózne, mystery box záhadný. Prvá vec, čo ma tak trochu sklamala alebo zarazila, je, že to prišlo v takomto obale a vlastne len takto zabalené v bublinkovej folii. Ja som popravde nevedel, čo sa v balíku nachádza. Tento mystery box si objednalo už viac ako 18 000 ľudí a má 1200 recenzií, ale tie recenzie sú veľmi zlé. Hodnotenie to má iba 2,4, ale poďme si rozobrať, že prečo. Tento mystery box stal 19 eur. Najlacnejší stojí 4 eurá, ale je tam taký zavádzajúci obrázok, že môžete tam mať tablety, telefóny a neviem čo, možné všetko. A ľudia čakajú, že si objednajú najlacnejší mystery box za 4 eurá a že tam budú mať niečo za 500 eur a potom sú sklamaní. Musíte si to zobrať tak, že stojí to 4 eurá, niečo stojí preprava a niečo musí aj predajca zarobiť, takže keď si kúpite mystery box za 4 eurá, tak hodnota tovaru je možno 2 eurá, tak jasné, že vám tam nepríde, ja neviem, dron alebo niečo. Tento mystery box by mal obsahovať 7 až 10 vecí. Spočítame si, či je tam aspoň 7, alebo predajca len zavádza. No dosť bolo obkecávania, poďme si to rozbaliť a uvidíme, či príde totálne sklamanie, alebo nejaké prekvapenie. Podľa mňa pointa mystery boxu je, že je to také prekvapenie, vy netušíte, čo je vo vnútri, a zároveň sa tešíte, či to bude niečo zaujímavé, alebo nie. Lenže niekedy ľudia si fakt objednajú mystery box za 4 eurá, očakávajú tam, že tam bude, ja neviem, nový mobilný telefón v hodnote 400 eur a potom sú sklamaní. Netreba mať veľké očakávania a potom sa možno prekvapíte. Mimochodom, ak sa vám takéto videá páčia, určite dajte like, napíšte niečo do komentára a ja pre vás budem pripravovať ďalšie takéto AliExpress videá, nejaké tipy, rady, triky, kadečo možné. Veľmi rád nakupujem cez AliExpress a som admin skupiny AliExpress a Banggood Československo, európske sklady. Tak ak tam ešte nie si, tak sa pridaj, odkaz bude dole v popise. Tak ako prvú vec som našiel toto. Čo to je? Hand warmer. Nejaký ohrievač na ruky. Tak toto nejako vyzerá a je tu nejaké tlačítko. Svieti to. Tak predstavte si, ono to funguje. Mám to zapnuté asi pol minúty a už normálne cítiť z toho fajné teplo. Úplne paradička. Akože je to ružovej farby, hej, no nič pre mňa. A ako tá farba, ale v zime, keď si to zoberiete do vrecka a je vám zima na ruky, tak úplne proste takto si dáte ruky a úplne krásne to hreje. Akože toto je podľa mňa blbosť, ale šikovná vec. Asi by som si to nekúpil sám od seba, ale keď to mám, tak som úplne rád. Úplne bývam v Tatrách, kde v zime je riadna zima a normálne je toto, keď si zoberiem niekde vonku a nikto ma nevidí a si to tak fajne zohrajem si ručky, tak podľa mňa úplne parádna vec. Ako toto tu potešilo. Druhá vec, čo tam máme, je dráč. Vyťahneme poistku, zapneme. Tak toto je milé. Také kuku cutie. Takéto kužátko. Tak a ideme na tretiu vec si rozbaliť. Čo tu máme? Náramok. LeBron James. Gumené náramky ja neznášam, lebo sa mi tu zamotávajú chlpy a dosť to bolí normálne, jak sa takto zakvačia, to pohne a nemám rád tieto náramky, neznášam ich. Tretia vec. Čo to je? Paper watch. Papierové hodinky? No je to fakt papier, ty kokos. Čo? Tak to je halus.
je to úplne že papierové, ale tu keď som stlačil niečo, tak je to normálne, že hodinky 8.37. Ľudia, poviem vám takto. Mať pobočky za 500 eur nie je frajerina, ale mať hodinky z papiera, tak to je štýl. Neviem vyjadriť svoje emócie, ale je to proste sranda. A na konci je to magnetické, proste hodinky z papiera. Čože? Tak a ideme si rozbaliť štvrtú vec. Štvrtú? A to je takýto náramok. Vlastne piatú, lebo mali sme ten ohrievač na ruky, mali sme to kuriatko, mali sme papierové hodinky, mali sme tento hnusný náramok, ktorý neznášam. A máme tu ďalší gumený náramok, neznášam gumené náramky. Smrdí to jak... Neviem jak... Nejaké farby láky. Jak sa to pripína do šľaka tu. Máme jeden hnusný gumený náramok, druhý hnusný gumený náramok. Ale máme tu poslednú vec, ktorá je najväčšia a je v takomto balení. A ja vôbec netuším, čo tam môže byť. Tak ideme to rozbaliť, dámy a páni. Normálne som v napätí. Neznášam polystyren a ten zvuk. Hnusný zvuk z polystyrenu. Fuj, nenavidím. Už nenavidím mystery boxy. Bože. Ľudia, pomoc. Podarilo sa? Nepodarilo sa. Došľakal som celý od polystyrenu. Tatarará. Stále neviem, čo to je. Fuj. Pozrite sa, jak vyzerám. Komplet všade je polystyren. Zasraný polystyren. Neznášam polystyren, všade ho mám. Fuj. Ale dajte zatiaľ odber na tento kanál. Čo to je? Čo to je? Čo to je? To co mi poslali? S týmto toho môžem vyčapať po hlave akurát tak. Čo to je? Miska? Taká mačacia miska. Ja mám doma mačky, ale ja som chcel prekvapenie pre seba, nie pre mačky. Toto je moja milovaná mačka. Au. Svinia. Teší sa z novej misky? Hej. Tu budeš dostávať fajnotky, hej. Mňam, mňam, mňam. Nechce byť vo videu. Pozrite. Tak poďme si to nejako zhodnotiť. Počet vecí, ktoré som dostal je 6. V balíku malo byť 7 až 10 vecí, takže túto podmienku predávajúci nesplnil. Takže to je jedna hviezdička dole. Ďalšia hviezdička dole je, že to prišlo proste v takomto obale a nie v nejakej záhadnej krabici, ktorá by... Stačilo by, že by dal predajca krabicu, na ktorú by napísal Mystery Box, nejakého smajlika a dovnútra by dal nejaký malý letáčik, že užite si rozbalovanie tohto Mystery Boxu a úplne by to dalo nejaký iný dojem. Takže to je ďalšia hviezdička dole, to už máme hodnotenie, že 3. Samotné veci sú také, je to náhoda, hej. Mňa napríklad toto veľmi potešilo, je to síce ružové, ale úplne vidím v tom využitie, ja si to nabijem, je to nabíjateľné cez USB. Nabijem si to, v zime pôjdem von, bude kosa na ruky, poznáte to, keď mám zima na ruky. Ja si vyťahnem toto, zapnem si a za minútu mám fajne teplúčko na ruky. Neznášam gumové náramky, prišli mi dve. Takže mohli dať napríklad jeden náramok a toto úplne niečo iné. Tieto papierové hodinky, je to taká vec, že asi to vonku nebudem nosiť, ale proste je to halus, proste je to úplná sranda, že vy máte fakt hodinky z papiera. Tento tu svietiaci panáčik, pekný dopolok, mne sa páči, ja mám rád veci, čo svietia a menia farby. Táto miska, toto bude mačacia miska, za mňa super. Zhodnotil by som to asi 3 body z 5. Dosť som sa pri tom zabavil, dosť som bol taký v očakávaní, že čo tam je a tak. A úplne ma to nesklamalo, bo je tam proste také halúzne veci. Niekto si povie, že to je bordel, ale mňa to veľmi potešilo. Sú to proste náhodné zabalené veci, niekomu to sadne, niekomu to nesadne. Ak by ste si chceli aj vykúpiť tento Mystery Box, odkaz vám nechám dole v popise. Takže keď kúpite to cez tento link, tak podporíte tým tvorbu týchto videí a ja budem môcť kupovať ďalšie takéto blbosti a recenzovať vám ich na video.
a všetci sa spolu zabavíme. Tak toto bolo z dnešného videa všetko. Odoberaj tento kanál, pridaj sa do Facebook skupiny AliExpress a Banggood Československo. Som tam admin, som tam vždy pre vás, vždy sa snažím poradiť. A maj sa krásne, čau, uži si tento deň, v ktorom pozeráš toto video. A posielam ti... Nie, neposielam ti pusu. Tak proste čau.